mužstvo, druhé, tretie k ním, oni vám omerajú masky, tak aby ste si nejako vyplnili ten čas, pokiaľ začnete súťažiť, dobre? Ale poprosila by som, aby ste išli od najnižších čísel, aby ste si to tam pozreli a potom už išli potom k nám na súťaž, dobre? To sa kedysi meralo, že bolo viac veľkosti, ale teda pre dospelých sú len dve veľkosti. To sa sem dá, pravda? Aha. Keby to bola CM4, tak je tu štýka. Aj druhá. Museli vidieť aj strievať. Aj do tých sa môžeme... A tá jedna časť je len jedna časť ošetrovania zranenia. No, aj to je. No, tu majú viacej Tak tam počuješ, keď strieľaš. To je v podstate obdobné, len tam je viacej, tam je toho ošetrovania. Lebo jedna z disciplín je tam určite možno aj ošetrovanie, že? Áno. A potom ešte, áno, vidíte, tam je vlastne civilná ochrana. Volám sa Lucia Brečnederová, nachádzam sa na základnej škole na juhu. Poranená má cudzie teleso v rane, krváca, krvácanie je zastavené, nie sú známe príznaky šoku a ešte potom musím počkať, že čo sa ma opýta, nesmie skladať ako prvá, ale ako on až keď zloží, lebo neviem, čo ešte sa ma môže niečo opýtať, čo potrebuje. Asi všetko. Dobre. Môžeme jej tu cudzie teleso čo vyťahovať? Nie, môžeme narušiť nervové tkaniny. Dobre. Keby sme ju transportovali do nemocnice, tak čo ešte s tou rukou urobíme? Dáme do závesu. Výborne, tak dajte do závesu. By sme mali ísť s tou raninou k lekárovi a ten by mal rozhodnúť, či by sa mala očkovať, alebo nie. No, ale inak ste zohratá partia dobrý. Praktická prevencia, praktické prevedenie, tuto vám dávam 25, plný počet. Dá sa povedať, že sa otrava liekmi, otravila. Je to pravdepodobné, že? No, tam vidíme tie krabičky. Jedla vyše liekov, no. bezvedomí. Je tu vyše krabiček, takže je dosť možné, že z viaceré lieky prehltla. Dobre. Pozbierame krabičky, aby sme vedeli... Čo bude dobre? V nemocnici, aby sme vedeli lekári povedať, ktoré to boli lieky. A čiže záchranke treba rozdať všetky lieky, áno? No a čo ďalej s ňou? Nevyvoláme vracanie. Dobre. Pri vedomí. Takže sme zistili, že dýcha, že srdiečko bije, ale je teda v bezvedomí. Bezvedomí, keď človek je a dýcha, tak čo s ním do stabilizovanej polohy. Akým spôsobom tú polohu robíme? Výborne, áno, veľmi dôležitý záklon hlavy. V prípade, že by zvracala, tak tie vratky aby sa neudusila, aby nevdýchla spätne tie správy. Dobre. Prvé miesto, základná škola Motešnice. Druhé miesto, základná škola Dlhé Holmice. Tretie miesto, základná škola Svinná. Gratulujeme. Ďakujem. Áno, poďme. No a tempo, tuhé lakte. 1, 22 a 23 a 24 a 25 a 21, 22 a 20. Poďme. Koľko vstačení? 30. No poďme, nerobíme arytmie. Chlapte, chlapte. Trošku rýchlejšie, maličko, dobre? Ale do akej hĺbky? 4 až 5 cm.
Dýchajte ešte raz. No dýchajte, lebo nevidím. Dýcha, dobre, výborne, pokračujte. Dotyčný už samú obnovili životné funkcie. Či ako bude vyzerať? Bude aký? Bude čo? Dýchať, výborne. Takže to všetko bude už mať obnovené, áno? Áno. Tak len znova pourgujete, že či už tá rýchla sanitka je na ceste, áno? No a teraz tu máte model dieťaťa, ktoré je takisto vážne postihnuté. Áno? Tak čo ako zistíte, že nereaguje? No najprv oslovím. Áno, a čo, keď bude privedomý, čo bude robiť? Zaplače, áno. No ale neplače, nič sa nedeje, takže čo? Tak uvoľníte dýchacie cesty. Zase aký záklon má byť? Má veľký alebo neutrálny? Neutrálny, takzvaný. Dobre, nedýchá. Dobre, tak poďme, čo budete robiť? Dýchujeme iba ten obsah. Áno, presne tak. Dobre, no a poďme, čo ďalej? Dáme koniec hrudnej kosti, 3 prsty a jeden dvihneme a 30 Áno, krát. dobre, čiže dobre, tak pokračuje. Jaký pomer? 30. Áno, dobre, pokračujte. Vystredajte jednami. Trenčín. Dáš tretie? Gratulujeme. Nech sa páči. Druhé miesto. Základná škola svätého Andreja Svorada Benedikta v Trenčine. Gratulujeme. Prvé miesto, základná škola Motešice. Všetko bude dobre.